Takže zdravíme všetkých, ktorí sa rozhodli pozrieť si to, ako sa veľmi rýchlo a jednoducho dokáže poskladať náš nový mini traktor. Jednoducho sme len otvorili krabicu, povykladali sme si všetko, čo sme v nej našli. Je to roztriedené len podľa toho, ako sme uvážili, a ideme spraviť krátke video o tom, ako z tohto poskladať funkčný traktor. Takže začíname. Pre istotu si ešte detailnejšie pozrieme, čo tu vlastne v tej krabici máme. Takže zdvíhacie zariadenie, ktoré sa pripája na zadnú časť traktora s tým, že tu je jednoduché nastavovacie teleso. V prípade, že budeme montovať zdvíhacie zariadenie, tak tento kus ani nepoužijeme, pretože ten sa dá použiť namiesto neho a potom sa pripája príslušenstvo priamo na toto. Dva bolcne tu sú, dva takéto gumené návleky, ktoré idú na riadiace páky. Tu sú úchyty na sedadlo, kovové kolesa, jeden blatník, nakoľko ostatné sú nahodené, bude sa dávať len tento jeden. Potom je tu rozšírenie na predné blatníky. Keď sa používajú kultivačné nože, tak kvôli bezpečnosti je potrebné použiť tieto blatníky. Je tu aj lievik na nalievanie oleja, plus na kapotu, hornú vyzerajú byť, áno, toto budú na kapotu úchyty, alebo respektíve skrutky. Je tu nejaké náradie, sviečkový kľúč. Samotná kapota je celkom slušne rozobratá, čiže budeme dávať svetla do prednej masky, potom jedno svetlo prichádza aj hore, nejaké prepojenia svetiel, potom je tu vypínač na svetlá, nejaký držiak, alebo respektíve nejaká páska, s ktorou potom tie všetky káble dáme dohromady. Tu je držiak na kapotu, kryt na prevodovku spolu s plynovým, respektíve regulátorom otáčok. Na prednú časť kultivátora príde takýto nárazník, alebo na prednú časť mini traktora takýto nárazník. Tu je nárazník na zadnú stranu, sedadlo, batéria, ktorá bola v krabici. Taktiež budeme potom aj riadenie dávať hore. Tu potom v jednom sáčku boli nejaké bolcne, zavlačky, rôzne skrutky. Tieto skrutky budú použité na kolesa. Najväčšia zábava bude so zložením týchto kultivačných nožov. Tam bude treba dávať pozor na ľavý a pravý, aby sa nebili. Skrutky na kultivačné nože sú takto zvlášť. Zdvíhák, alebo respektíve zdvíhacie zariadenie, ktoré sa používa pri prehadzovaní kolies a kultivačných nožov. Dobre, poďme pokračovať. Ako prvé určite ho ideme postaviť na kolesa, aby sme s ním vedeli manevrovať. Čiže potrebujeme na to poloosy a kolesa. Potom dávať pozor, aby ventil išiel vždy z vonkajšej strany a
a zároveň aby šípy išli dopredu. Poloosy budeme dávať tak, aby matice išli z vnútornej strany a skrutky budú z vonkajšku a zároveň aj tak, aby koleso, keď bude poskladané, tak poloos bola z vnútornej strany. Lepšie to tak vyzerá. Takže namontovali sme si ako prvé poloosy alebo respektíve osky na kolesa. Pripravili sme si to, ideme ho teraz postaviť na kolesa. Ako som už spomínal, dávajte pozor, aby ventil išiel z vonkajšej strany. Ako vidíte, osky sme montovali tak, aby išla z vnútornej strany. Matice sú z vnútornej strany taktiež, čiže je to, čo sa týka nejakej funkčnosti, nie je to rozhodujúce, ale určite to potom lepšie vyzerá. No a ventilka z vonkajšej strany, hlavne kvôli tomu, že dofúkovanie bude o mnoho jednoduchšie. Taktiež je treba dať pozor, aby šipy išli dopredu. Nie všetky kolesá sú nafúkané správne, takže po montáži a pred prvou jazdou určite skontrolujte tlak pneumatík. Je tu síce písané maximálne na 30 PSI, ale vzhľadom k tomu, že to pôjde väčšinou po teréne, odporúčil by som skôr okolo 2, maximálne tak 2,3 baru nafúkať. Každopádne je treba ho mať nafúkané. Ak nebudete mať nafúkané koleso, pri zábere môže stočiť gumu a odtrhnúť ventilku, nakoľko sú to dušové kolesa. Keď už ideme montovať kolesa, nachystáme si tu 4 takéto bolcníky spolu so závlačkami a budeme sa triafať 6 hranom tak, aby sme na osku na prevodovke vedeli koleso prichytiť týmto bolcňom. Takže mini traktor máme na kolesách, bolcne sú v polooskách, čiže už kolesa nevypadnú. Ďalší krok je umiestniť riadenie sem. Skrutky, ktorými si uchytíme riadenie na podvozok, boli tu. Takže jednoducho zdvihneme, snažíme sa trafiť tak, aby sme sa vedeli dostať. Keďže je to vyosené, nevieme sa k tomu dostať, najjednoduchší spôsob nasadiť si volant a jemným krúžením sa v podstate dostaneme až tak, aby skrutky zapadli tak, ako majú. Založíme si skrutky maticami na spodok. My na doťahovanie používame rázový uťahovák. Najskôr prsty, potom uťahovák. Čiže nasadili sme riadenie. Predtým ešte ako nasadíme volant, je najlepšie zrovnať si mini traktor tak, aby bol v rovine.
a potom vieme nasadiť volant. Na volante je takáto v podstate ako keby trúba. Je to gumený závit, čiže dá sa to aj vytrhnúť, ale normálne je odtočiť. Čo by som ešte spomenul, počas používania je dobré všetky tieto skrutky, takisto aj na kolesách, na riadeniach, na blatníkoch z času na čas kontrolovať, nakoľko to bude chodiť po teréne, bude to kultivovať. Nie sú tam zaisťovacie skrutky, čiže oni sa vedia uvoľniť. Treba to z času na čas skontrolovať, podoťahovať. Volant nasadíme jednoducho. Už na volantovej tyči bola v krabici podložka aj matica, čiže len ju pekne zatiahnuť. Máme nasadený volant. Môžeme si skontrolovať, či aj funguje. Takže vieme točiť. A traktorček sa ohýba v klbe. Pred nasadením stredovej konzoly si najskôr namontujeme štartér. Ten stačí dotiahnuť takto rukou. Stredová konzola sa uchytáva 3 skrutkami. Jedna z jednej strany, taká istá z druhej strany a potom sem hore. Všetky 3 skrutky sú už na podvozku pripevnené, čiže najskôr ich treba odobrať, potom trafiť presne polohu a dotiahnuť. Stredová konzola nahodená, takže môžeme si dať krytky na riadiace páky. Kľúčik do štartéra. Zapojenie regulácie rýchlosti pomocou jedného lanka. Páku si dáme do polohy v podstate minimálnych otáčok. Keď budeme pridávať, pôjdeme na maximálne. Aby sme sa jednoduchšie dostali ku skrutkám, pomocou jedného motýlika si dáme dole vzduchový filter. Takže po odobratí vzduchového filtra uchytíme bouden po túto skrutku, lanko prevlečieme cez túto kocku, zaťahneme skrutkou, trošku povolím aj túto maticu, nakoľko je od výroby tak dotiahnutá, že nevracalo nám naspäť túto páku. Môžeme vrátiť vzduchový filter. A vlastne teraz pri pohybe páky sa nám pridáva plyn. Nasadíme si baterku. Baterku si nasadíme tak, že kontakty sú smerované ku obsluhe. Na uchytenie kontaktov na batérii použijeme skrutku spolu s maticou, ktoré boli v sačočku pri
batérií v krabici. Kontakty na batérie poriadne treba dotiahnuť a potom takto zakryť krytkami, ktoré sú na kábloch a batériu poriadne dotiahnuť, aby nevyskočila počas jazdy. Teraz si môžeme na prednú časť pripevniť tento nárazník. Opäť skrutky aj matice sú už na podvozku, takže nie je treba ich hľadať niekde v sáčkoch. Jednoducho pripevniť. Znovu pripomeniem, počas jazdy alebo počas používania treba z času na čas kontrolovať, či sú všetky skrutky dobre podoťahované. Nárazník máme namontovaný. Môžeme namontovať predný blatník, ktorý jediný bol zhodený. Ostatné 3 blatníky sú už od výroby namontované. Opäť matky a skrutky, ktorými sa prichytáva blatník, sú na podvozku, takže zase ich nemusíte hľadať. Jednoducho použijete matice aj otvory, tie, ktoré už sú označené. Pod to. Blatník dávate. Prichytíte si hornú časť a potom, keď budete mať prichytenú hornú časť, môžete prichytiť spodnú. Opäť skrutky poriadne dotiahnuť. Na predných blatníkoch aj z jednej aj z druhej strany sú ešte tu po boku matice. Ako vidíte, treba podoťahovať ešte aj tieto, ktoré už je to síce od výroby nahodené, ale dá sa s nimi točiť, takže treba pozrieť. A vlastne tieto 3 matice na bokoch alebo skrutky slúžia na prichytenie tých rozširovacích blatníkov, ktoré sa používajú spolu s kultivačnými nožmi. Ďalší krok, prichytíme si ochranné blatníky kultivačným nožom. Blatníky dávame tak, že v smere jazdy táto rovná časť je zadná, s tým výrezom je vpredu a blatníky upevňujeme z vrchnej strany, čiže blatníky, ktoré sú ochranné, tie šedé, idú z vrchu na tie oranžové. Z ľavej strany je spojka, z pravej strany je brzda. Spojka funguje opačne, čiže keď nie je zatlačená, prevodovka je rozpojená, ako náhle sa zatlačí,
stroj sa spúšťa, respektíve zopne a rozbieha sa. Zároveň tak ako máme nožnú brzdu, tak pri sedadle alebo na sedadle z ľavej strany je aj ručná spojka, čiže dá sa to ovládať potom aj rukou. Z pravej strany je ručná brzda. Ďalej namontujeme operadlo na sedadlo. Ako aj predtým, skrutky sú už pripravené či na operadle, či na sedadle. Použijeme tieto držiaky operadla. Ďalej poskladáme kapotu s tým, že máme tu 3 svetlá, vypínač, konzoly. Použijeme tieto dve dlhé skrutky, ktorými uchytíme túto konzolu na štartovanie. Čiže tieto dve pôvodné skrutky pôjdu von a použijú sa tieto dlhé, ktoré sú pribalené. Druhú konzolu na uchytenie kapoty umiestnime alebo priskrutkujeme pod tieto dve skrutky s tým, že ten oblý výrez ide dopredu. Čiže musíme si demontovať tieto dve skrutky. Takže začneme skladať kapotu. Ako prvé si pripevníme toto tretie svetlo. Veľkou metrickou skrutkou je tam priamo vo vnútri závit. Tak, 3 skrutky. Teraz si vložíme ďalšie svetlá, bočné. Najskôr ale musíme rozrezať tieto plastové pásky, ktoré ich držia pokope. Spojíme prednú časť s vrchnou časťou. Opäť 1, 2, 3, 4 samorezky. Nakoľko to ide plast, respektíve kovová skrutka samorezka do plastu, tak opatrne. Jemne, není to treba nejako extra silno doťahovať. Založíme kryt. Je to tam trošku pasovanie, ale nakoniec to tam pekne zaskočí. V balení sú aj takéto
plastové kolíky, ktoré sa umiestňujú takto do kapoty, v ktorých bude držať kapota. Sú tu 4 gumené podložky. Tieto 2 sa umiestňujú do prednej konzoly. Trošku sa s tým potrápite, ale nakoniec to tam pôjde. Najlepšie je použiť skrutkovač, pekne si to tam zasunúť. A tieto 2 dáme na kapotu. Takže v balení je vypínač, takýto kábel s 2 konektormi a jeden kábel s konektorom a 2 očkami. Vypínač spojíme s týmto konektorom. Tu spojíme vlastne vývod, kde pôjde jedno na kostru a jedno na cievku a svetla, nakoľko sú to ledky, zapájame. Takže dodržiavame zelenú, nakoľko zelená je pri všetkých svetlách. Takže zelenú do zelenej. A oranžový dáme na zvyšné vodiče. Je tu aj takáto 3M obojstranná páska, ktorú si môžeme nalepiť na vypínač a neskôr vypínač nalepíme tam, kde nám to najviac bude vyhovovať. Založenie kapoty. V podstate potrebujeme nacvaknúť tie 2. Takže teraz finálne zapojenie týchto 2 očiek. Jedno zapojíme pod túto skrutku ako kostru, jedno zapojíme sem na cievku, pod toto červené. Predtým, ako to budete zapájať, zapnite si vypínač a skúste, či vám svietia svetlá. Teraz nesvietia, čiže otočíme to naopak. A svetla svietia, takže zapojíme to takto. Toto bude plus, tá druhá bude minus. Dobre, takže máme zapojené. Teraz vypínač. Zapneme, svieti. Je tu funkcia, keď sa zapne 3-krát za sebou, tak horné svetlo blíka. Zase vypnete, zapnete, vypnete, zapnete, vypnete, zapnete na každý 3. krát.
začne horné svetlo blikať. Kábel k vypínaču je dostatočne dlhý, takže vieme ho niekde schovať a dať ho na nejaké rozumné miesto, tak aby nezavadzal ten vypínačík a bola dobrá dostupnosť k tomu. Tá 3M páska je dostatočne silná, takže bez problémov udrží vypínač. Celú kabeláž môžete potom ešte takto upevniť. Je tam na to taká kovová manžeta. No a máme zapojenú elektriku. Poskladáme kultivačné nože. Najlepšie je nachystať si ich takto. Oni sú balené, že ľavé a pravé sú zvlášť. Matice, skrutky, osky a môžeme ísť do toho. Kultivačné nože budeme montovať takýmto štýlom. Vždy na jednej strane má byť ostrie. Keď bude rotovať, vždy jeden pár je zodvihnutý hore, druhý pár zodvihnutý dole. Keď pôjdeme ďalej, tak sa ich budeme snažiť dávať tak, aby sa nedotýkali. Ale vždy na každej úrovni na tejto strane budeme dávať ostrie na túto stranu a na druhej oske pôjde naopak. Takže poskladané kultivačné nože vyzerajú takto. Vždy jeden pár smeruje dovnútra, jeden pár smeruje von, pričom ostrie je vždy na jednu stranu, tak aby keď rotovalo, išlo tým ostrým do zeme. Je možné ich rozdeliť. Táto kratšia časť, ktorá je odnímateľná, je vonkajšia strana. Tu s týmto to ide ku stroju. Taktiež opačná strana. Vždy sú tam 2 a 2 nože, 2 ľavé, 2 pravé. Keď ich usporiadate takto, že 2 idú von, 2 dnu, pekne vám vytvorí takýto kultivačnú osku alebo kultivačné nože. Čo sa týka zadného uchytenia náradia, tak v balení k mini traktoru prichádza takýto kus. Čiže pokiaľ potrebujete niečo ťahať, je možné osadiť len toto. V prípade, že osadíte celé toto zdvíhacie zariadenie, tak sa to taktiež montuje na tieto 3 skrutky a viete potom zdvíhať a skladať prídavné zariadenie. Zároveň je k tomu aj takéto jednoduché nastavovacie teleso. Zdvíhacie zariadenie, čiže v prípade, ak budete orať, vyorávať alebo pridávať akékoľvek príslušenstvo, budete potrebovať pridať aj toto upozornenie, pokiaľ budete mať orebné kolesa, alebo keď budete chcieť použiť orebné kolesa, budete musieť zhodiť toto, dať si tam ten pôvodný kus. Funguje to jednoducho, pomocou jednoduchého nastavovacieho telesa, ktoré si takto nainštalujete. Viete prispôsobiť v podstate pluh alebo vyorávač do všetkých strán, takisto aj výškovo. Stačí ho potom zmeniť tieto. Není to popriťahované, čiže vy keď si to nastavíte, treba to poriadne popriťahovať.
a potom jednoducho pakou si už priamo v teréne alebo na poli spustíte a oráte. Dostávame sa k tomu, že stroj treba naplniť aj olejom, čiže pred prvým použitím je určite treba doliať olej do motora a takisto do prevodoviek. Pozor, sú tam dve samostatné prevodovky, čiže predná aj zadná plus motor. Olej do motora 1,1 litra sa plní cez tento nalievací otvor, takisto taký istý aj z druhej strany. Zadná prevodovka sa plní pod ľavým zadným blatníkom cez tento otvor. Ide do zadnej prevodovky 2,2 litra prevodového oleja a do hlavnej prevodovky je napúšťací otvor z pravej strany z pohľadu vodiča alebo z pohľadu obsluhy a do tohto ide 2,8 litra. V prípade, že kultivujete alebo respektíve keď ste v prašnom prostredí, je potrebné naplniť aj vzduchový filter. Je tu priehradka preto, takisto je tu aj značka, čiže doplníte tento kúsok olejom a môžete ísť kultivovať. Takže do motora sme si naliali zhruba 1,1 litra motorového oleja 10,230. Potom je to tu aj uvedené na tejto strane motora. Do prednej prevodovky zhruba 2,8 litra. A ako som spomínal, nejaký olej už v tých prevodovkách je. Je to v podstate taký prevozný alebo konzervačný olej. Takže do zadnej prevodovky, aj keď výrobca udáva 2,2 litra, nám sa tam zmestilo zhruba 1,5 litra. Takže už tam niečo bolo. Začalo nám to vytekať, takže prevodovka je plná. Nalejeme si benzín, čiže predné skrutky sa jednoducho odmontujú. Celý tento kryt je treba dať dopredu. Také jednoduché vysvetlenie v podstate prevodových stupňov. Je dobré riadiť sa jednou vecou, že prevodovka na ľavej strane je v podstate ovládanie zadnej prevodovky, páka na pravej strane je ovládanie prednej prevodovky. Je tu rýchlosť 1, neutrál, 2, neutrál, 3, neutrál, 4, D, čo znamená 4x4. Takže dobre. Takže pri zaradení vlastne zadnej prevodovky na 4x4 si tu vieme zaradiť plus jednotku alebo dvojku. Jednotka je pomalšia, dvojka je rýchlejšia. V prípade, že chceme spiatočku, musí byť táto v podstate pomocný prevod zaradený na 4x4 a spiatočka na -1. Je tu aj tabuľka. Tu by som upozornil na jednu vec, že nálepka je spravená naopak, čiže tento stĺpec na pravej strane v podstate platí pre ľavú páku a tento z ľavej strany pre pravú páku. Čiže máme tu jazdu, máme tu pracovnú záťaž, vieme z tohto malotraktora spraviť čisto len malotraktor, alebo teda minitraktor s náhonom na prednej náprave alebo s náhonom na zadnej náprave, poprípade štvorkolku. Potom pri pracovnej záťaži počítame s tým, že pracovná záťaž je vlastne, keď sú vpredu kultivačné nože. V tom prípade zadná prevodovka pôjde pomalšie ako predná,
dá sa používať tak, že vpredu kultivačné nože a vzadu budú buď kolesa, tieto nafukovacie, alebo kovové kolesa. Čiže pri obrábaní, keď si dáte hlavný prevod na jednotku alebo dvojku, znamená to, že pri dvojke pôjdu tie radličky rýchlejšie, zadnú si zaradíte na jednotku, aby sa to posúvalo pomalšie. Pokiaľ dáte dvojku, zadné kolesa pôjdu rýchlejšie, zase bude rýchlejšie tlačiť a kultivačné nože môže sa stať, že nebudú stíhať toľko kultivovať, čiže hlavné je, aby pri kultivovaní sa tá predná prevodovka točila rýchlejšie. Skúsime si tento mini traktor prehodiť na kultivačné nože spolu s kovovými kolesami. Budem to robiť sám, aby všetci videli, že je to zvládnutelné. Je k tomu takýto zdvíhák, ktorý si jednoducho zapriem. Mini traktor postavím, tým pádom už sú kolesa vo vzduchu. A ako vidíte, veľmi jednoducho dá sa to prehodiť s tým, že kolesa sa dajú hodiť takto, ale dajú sa namontovať aj na opačnú stranu, vtedy sú bližšie pri sebe. Samozrejme stabilita je potom menšia. No. A ako vidíte, bez ostrihu. Nebola to žiadna veda. Veľmi jednoducho, ľahko sa to dá prehodiť na